Ak to je vidieť, že to je matka. The Honey Bee, a tiny hero in a big world. Honeybees are the most important pollinators. Pollinating almost 100 crops, making it the most fruitful job in the world. But without them, life as we know it will end. And bees are in trouble. In recent years, millions of bee colonies have been lost all around the world. Besides their natural enemies like birds or parasites, bees must deal with new dangers. Pesticides, low nutrition, and viruses, which all weaken our natural pollinators. So listen to our story of the bee hero. To see how even the smallest life can matter. And be the change. Zdravím vás ľudia, vážení diváci, gamerky, gamery. Vítajte v 26. epizóde série Čo nehrám pre vás. Vítajte v hre Bee Simulator, teda simulátor čielky Máji, teda nepriamo Máji. Mali sme krásne intro, ja som vlastne premýšľal, ako začať epizódu, že povedať, že včely sú asi jedný z najdôležitejších tvorov na planéte kvôli tomu opeľovaniu a ono to hra urobila za mňa, pretože ja som túto hru nehral. Takže vítajte tu, poďme sa baviť, poďme si pozrieť ten život v tej včelky a pamätajte, toto video má fungovať ako ukážka, nie je cieľom tu teraz odohrať čo najviac. Poďme sa hlavne baviť, takže vyberme si profil, nejaký, čo to tu máme, toto sa mi páči, jočka, ťažká, jednoduchá, keďže som hru nehral, tak si dáme jednoduchý variant, uvidíme, a vzučíme, aj takto, ono ma to len teraz dostane do menu, tak sa to rovno poobzeráme, jednoduchá, ťažká, dáme si jednoduchú, má to české titulky, čo pre našincov je veľmi dobré. A hudba, to sa upraví v edite, celá obrazovka v okne, dobre, necháme to tak. Útra? No vlastne, hej, za koho roku je tá hra? Ja som sa ani nepozrel, ja som proste zapol, ideme natáčať. Dobre, necháme to tak, jak pomoci... Čeli fakta, toto sa mi páči. Rozšíra lásku do lesa, no akože je pravda, že včeli by sme mali chrániť. Možno by mali byť aj zákonom chránené. Myslím pre dobro nás všetkých ľudí. Alebo si pozrieme všetci včelka film. Dobre, nechcem to zdržovať, poďme hrať proste. Včely majú 5 očí, dve veľké zložené oči a či jednoduché oči neboli z očka. Fakt? To sa ešte aj naučím k tomu. Dobre, takže má to byť príbeh nejakej včelky, má to teda sledovať nejakú story a... ideme pekne od začiatku. Ako malá larvička. Jej. To sú pekné ručičky. Môžem to vlastne definovať ako ruky? Treba uznať akože...
že včelí systém, ten život je celkom zaujímavý. Ježiši Mario. To stalo tomu tretiemu. No dobre. Hive, sweet hive. Oh. Nauč sa hýbať. A new hatchling. Hi little one. What's your name? Biscuit. Prepáčte. Garby. First things first. Let's teach you to fly like a bee. Iste, iste. To ma tiež zaujalo. Go on. Let's get those wings moving. No, ja sa snažím, ale zatiaľ ste mi niečo povolili. OK, doľava, doprava, hore, do... Oh no, tu je kvečko a ečko. Mišo sa... OK. Čmária. OK, dozadu, dobre. Jaj. Wow, that was something. Now get to the construction room. Ja nechcem ísť do construction room. Look for the golden markers. Dio. Môžem sa pozrieť aj na seba. Zlatá značka. Nasleduj zlaté značky. Ty ti vždy ukážou cestu. Chápem. Mňa trošku pletie to preskočiť. Teda počkať. A počkať, toto akože takto nemôže byť. Kde to je ovládanie? No jasné. To je ono! Počkaj, čo sú bonusy? To sú tie fakty, že? Hoho! Tu sú aj skiny! Čepice! A stopy! Je... Koubojské... Americká včelárska kukla. Plynová maska. No jo, pirátsky čepec, to treba. DJ včela. A iná čepice. To je dobre, že neukážu všetky. Počkať, ale ukážte mi ešte aj sk... včela pokrytá medem. V černých šatech. Ohnivá včela. Jo, a toto je... Ale páči sa mi celkovo aj ten model tej včely, akože... Dali si s tým záležať? Dobre. Počkaj, ešte tu bolo štatistiky. Pokrok... A je tu teda príbeh. Dobre, nalezené včely... Vedlejší úkoly naléta na vzdálenosť? Oh yeah! A dobre, poďme potešiť pani Alicu. Wow! Hezky, no dobre. Tak ideme lietať. We have a special place where you can learn how to be a bee. Just fly through this crack. We have a special place where you can learn to be a bee. To sú pekné tie frázy vždy. Jaj, takto. Počkať, ako som to spravil? Dobre. Jo, teraz lezieme. To je cool. A sama lieta, dobre. Pavúčiny, pavúci. Kráľovna dokáže znieť 2500 vajíčok za deň. Mária, tá sa namaká. Bude tu nejaká úloha, že musíte zničiť traktor alebo kombajn. Wow! Nájdi Alicu, no... OK, tak toto stojí za to si zapnúť. Oh yeah! Ale je tam si ako včela. Jo. Aha, to bude asi Alica, tá značka v diaľke, že? Upí! Prepač mi. Tak. OK. All right. To be a real bee, you must learn to collect pollen. OK. Tak poďme zbierať pil. Proleť kvetinami za zlatými koulemi, aby z nich sebrala pil. Keď je hrnek v ľavom rohu plný, musíš svoj pil vyložiť v úlu. OK. Dobre, takže letí. No, pripraven na dôchodok. Čo? Už sa bavíme o dôchodku?
Jojda! Ja som zabudol, aké sú včely maličké. Okej. Zbieraj pil. Paráda. Neverím, že to až takto jednoducho funguje, tam si treba sadnúť. Bíli síly, čo? Čo? Dobre. Dobre. Tu som videl nejaký píl ešte. Ja podívajte na to. Podívajte na tie cvrčky. Okej, tak sa na to pozrieme trošku z iného uhla. Kde máme ešte píl? Upi, a letíme. Ja aj s myšou môžem trošku nás smerovať, dobre. 18. No jasné. Už vidím tie dve. Vždy mám to šťastie, že aj oni sa obnovujú. To nie je, že musím... Že tu mám iba presne 20. Chápem. Hop, kde je Alica? No, tady. Poďme na to. Aby sme sa dostali do nejakého otvoreného sveta aj. Which our vision sees in different colors. Okay. Common flowers are white, uncommon are green, rare are yellow, epic flowers are red. Takže červené sú epické. Sometimes you can find a purple, legendary flower. Now can you find me 4 epic flowers? Oh, ako to funguje? Ja, čelý zrak. Ja to stlačam. Jasné, to... To viem, čo je. To je kvôli klávesnici slovenskej. Kde to máme? Čelý zrak, no tady. Už by to malo fungovať, že? Počkať, ako to, že to nefungovalo? Počkať, akože nelze zmieniť klávesu? Ej, vy to nepoznáte, no čo? Tam si to dám, no dobre, F1. Wow! Takže biele sú obyčajné. Červený pil, okej, hľadáme červe... O, čo to tu je? To je legendárna, nie? Nehovorila, že fialová je legendárna? No dobre. Tyho. Jaj, to sa zmenia aj pohľad, to sme doslova... V jej očiach teraz tej včely. To je super. To je mega. Dobre, nasleduj zlatou značku a dostaň ďalšie úko, jasné. Čo je toto? Jaj, tam odovzdávame ten píl. Chápem. Jasné, tam boli tie pláty. Dobre, takže F1. Lunav. We use Beetro as a power to fly faster. Try it out. You'll feel like a rocket. Bože. A ako ty vieš, čo je raketa? Čelo Nitro. To je špeciálne čelie zrýchlenie. A jasné, na shifte. No kde inde? No tak poďme. Wow! Tio! Huhuhuhuj! Ja, tak to je niečo iné, toto lietanie. Wowzers, that was fast. Okay, one last thing. Knows how to deposit her collected pollen. Asi som to už urobil, moja. Prišiel som k tomu platu. Give it a try. Okay. Vylož pil do 6 hodinok. Dobre, takže niečo nazbierame. Aby sme tam nešli len tak. Myslíte si, že tu je nejaké spojenectvo s tými cvrčkami, aby nás chránili? To by bolo cool, dobre. Dobre, niečo sme nazbierali. Wow! Ja som zase do toho udrel. Oh. Vracení pilu, ok, automaticky uložíš. Jasné, medový hrnek, kápeme. A kam mám ísť teraz? Jaj, ona zase tu je na svojom kameni mudrcov. Tu sedí a dávate múdre rady. Ale iste... Použijem svoju čelonitru, alebo ako to nazvali. Uíp! Au.
Na svete existuje okolo 20 000 druhov včel. Wow. Väčšina z nich nebola ani popísaná. True facts toto. Mária. To číslo môže byť oveľa vyššie. Prečo ne? I know all the basics. I'm ready to start on my new tasks. Moja včela rozpráva! Ja som to neuvedomil. Musím naštíviť mamku. Teda kráľovnu. To je kráľovna už? Well, you must be very eager to get to work. I am, but I don't know what I should be doing. There are many different jobs in the hive. Scouts, guards, nannies, but most of us are honeybees. Like me! Toto je cool. Wow, I get to choose my job? Nie, to robí kráľovná, že? Oh no, silly. The queen decides. You must go see her. Prečo mám pocit, že dostaneme nejakú úlohu, čo nechceme a v rámci príbehu sa nám to zmení? OK, tak pôjdeme za mamkou. Kráľovnou. Wow. Ako to tu vyzerá? Aha, nemôžem používať svoj zrak. Jasné, vždy veľa narobenie. Kam mám ísť? Ešte sa nevyznám v tých značkách. Jo, a toto je krásne. Mami? Mami? Tak to je vidieť, že to je matka. To je matka. Hold it! Don't move! Why do you approach our queen? Uh-oh. Hush, my guards. Let my newest child approach me. Nikdy nepovie moje meno. Nikdy. Well, little one, you are a honeybee now. Fly forth into the world, collect pollen for the hive. Ďakujem, mami. I do not care for being consistently bothered by a worker bee. Everyone has their duties. Iste. Iste. Ako povieš, mamko? To bola rýchla audiencia. Oh, hi. Čo sa, ani sa nečudujem, keď musí spravovať celý úl, že? Takže máme preskúmovať svet. Dobre, 5 očí, to sme už videli túto radu. Dúfam, že ich je tu oveľa viac a nie len toto. Jelen! Je tam jelen! Jo, my sme v nejakom parčiku. To bola váška! A motýľ! Uhuj! Môžem ísť k jelenovi? Čo sa deje? Oh yeah! A nie, tu bude nepriateľský gang much. Pamätaj sa, moja. Wow. Talk about traffic. I need to be more careful. Okay. All right. Let's gather some pollen. Prepáč, ja viem, že máme zbierať píl a to nám posunie príbeh, ale ja musím. Ahoj, jelen. Čo, kamo? On nezdrhá. Jej. Môžem? No, prepáč, to som nechcel. Oh yeah! Tá! A všetci buďte prosím vás slušní, mám tu kamaráta jelena. No dobre, nebudeme ho otravovať. Vidím, že žijeme v jednej harmónii, aby sme nebojovali. Tak trošku zrýchlime. OK, manevrovanie bude stále problém. Ale dúfam, že budeme bojovať s mesiarkami. Muchami mesiarkami, joj, to bude. Jaj, takto. Ja nie som obmedzený. Oj. Počkaj, my sme v zoo. Teraz mi to doplo, my sme v zoo, že? Ja som tu videl niečo, tu bolo niečo. Ukážte. Honey Park.
Takže je to zo. Teda niečo na štýl zo. Čo sú tieto prúdy? Oj, to je nejaké zrýchlenie, chápem. Tak. Zaletíme. Čas opelovať vzácne rostliny. Použi včelí zrak. A pozbírej 4 krát. Aha, 4. No dobre. Tak. Wow. Otvoril sa ti levandula v slovničku. Ďakujem. Čiže mi to píšu. To bolo Mach 4. There is a bee over there, and she doesn't look well. I should see if I can help her. Nejaká včela nie je v poriadku. Piknik! Čo tu máte? Žemličky, jablka, to sme my opelili určite. Toto vyzerá ako nejaký lektvár. Čo máte tady? No, dúfam, že vás neotravujem akože. No tak pardon, no. Okej, okay. Čo je tady? Čo tu robí tento týpek? Počkať. Ukáž mi to. To je len tá mapa. Nevidel som tú druhú pani. Okej, poďme za včelou. Čo sa deje? Hello, are you all right? Do you need help getting back to the hive? Oh, what? I don't feel so good. Everything is spinning. Leave me alone. Prečo? Wait. No to dobre, tak máme ju nasledovať. Kde je? Je aj tady. Ale no tak počkaj. Dobre, máme nemíňať. Si robíte srandu. Tejo. Toto som ne... Čoho sa bojí? Poď sem. No tak. Teraz je otázka, mám sa len držať nejaké vzdialenosti od nej, alebo... No, alebo mám ju aj dobehnúť? To je vždy to otázne pri týchto následovačkách. Joj, to tam bola pavučina. Netrafil som. Hej, poď sem! Uvedomuješ si, čo robíš? Ja tu mám prácu. Ja sa díve snažím pomôcť. Okej, trošku... Hey, come back! I'm scared. What's happening to me? To bude nejaký väčší príbeh, nejaká... Jaj, to budú tie otravy a také veci, pesticídy, že? Haľo? Au? You nosy little bee. You will pay for disturbing my meal. Bitva? Tak poď. We'll see. Tak poď. Když je ukazatel v modré, braň se, když červené zaútoč. Okej. Tyjo! To sú kombinácie. Dobré. Dostali sme úder, tak poď. Yes. Obrana. Ešte. Daj jej! My sa nenecháme otravať týmito osami. Toto je náš trh. Víťazství! Porazil som prvú osu. Okej. That's it for me. But
Just you wait. Ona sa vráti. Avery sa vráti. Hey, it's safe to come out now. You can go home. I remember now. Čo stalo? I ate a piece of a rotten apple. It tasted really funny. Takže takto. I feel so sick. Don't worry. They'll help you back in the hive. We're all family after all. Aha. Thank you. Hladkosti. Čelo nitro získaš tým, že si pochutnáš na sladkostiach. That's a good day's work. Time to go home. Tak poďme. No tak. Počkať, to je pekné. Jej. OK, vráťme sa teda ešte. A vrátime sa ešte do úlu, alebo nie? Oh, máme tu včelárov. Tak čo sa bude diať? To nie sú včelári. To bude ten vyšší príbeh, čo? Premýšľajú, či majú odrezať alebo nie, to nemôžete, to je naše kráľovstvo. Během zimy sa včeli v úlu zmáčknú k sobe do tesného zväzku. Objímanie. Oni spilujú strom, tí tupci. A je tam poriadok. Je to predsa len kráľovna. Humans are trying to destroy our tree. They give up for now, but they will be back soon to take away our home. Not be afraid. From this day on, all of the scouts, but only them, are obliged to search for a new place for us to live. As for the rest, get back to your duties. To je mega príbeh. Čiže my stratíme úl. Úl je jedna veľká rodina. Všichni sme nakoniec deti stejné matky. Pilové služby. Pomohli sme aj inej včele. Kompas. Úl a symboly místa úkolu. Symboly výzev sú viditeľné pouze pokud sú blízko. Veselé. No dobré, ale toto spravím už ja, keď to budem pokračovať v hraní. Ďakujem za pozvanie tejto epizódy, čo nehrám pre vás. Veľmi cool hra na pohľad. Takže si sadkáme. Ja vám ďakujem za pozeranie, prajem príjemný deň, príjemné hranie. Majte sa!